mládež zo spieračského oddielu, kde sa pripravujú pod vedením trénerov Bajčíka a Kubáka. Zúčastnili sme sa Grand Prix Košice, teda veľká cena mesta Košice. Naše družstvo skončilo na 6. mieste, celkovo v poradí, ale veľmi dobré výsledky dosahoval Adam Benka. To bola jeho prvá medzinárodná súťaž, dokonca celkovo prvá súťaž, oficiálna, hneď vyhral, umiestnil sa na prvom mieste. Takisto pekné výsledky porobili aj naše dievčatá, Laura Mikušová, Simonka Nešťáková a Mirka Schovajsová. Mirka Schovajsová sa umiestnila na 2. mieste a Laura Mikušová 6. miesto a Simonka Nešťáková bola 8. Pekným výkonom sa prezentoval aj Matej Kubák Užiakov, ktorý tiež zaznamenal pódiové umiestnenie, presnejšie sa zaskvel striebornou priečkou. Súťaž mala medzinárodné parametre a v spoločnosti reprezentantov z Česka a Poľska si takmer všetci mešťania do štatistík pripísali nový osobný rekord. Matej si zlepšil osobák a urobil si nový výkon na hode, 82 kg zoprel, Lavrika robila 25 a malý Adam Benka, ten nám trhol 23 a nadhadzoval 31 kg. Najbližšie sa reprezentanti nášho mesta predstavia na domácej pôde, keďže sa v telocvični Centra voľného času už tento víkend uskutoční Liga starších a mladších žiakov. Budeme mať postavené 2 týmy alebo 2 družstva. Jedno družstvo budú tvoriť mladší žiaci. Vlastne bude to premiéra pre niektorých našich nových prípravkárov a druhé družstvo budú tvoriť starší žiaci. Ak ste nadšencami tohto zaujímavého športu, príďte podporiť potleskom našich možno budúcich olympionikov k lepším výkonom. Pavol Kolečanský, televízia. Marek Gerlich.